Vítajte. Dnes sa ideme pozrieť na prerábky dodávok na obytné autá. Je to teraz celkom populárne však. Áno. Stále viac ľudí láka tá sloboda na kolesách. Máme tu k tomu podklady od Berti Guru. Zaujímavé je, že on sám priamo neprerábal, ale pomáhal otcovi a čerpal od známych. Takže je to taký skôr pohľad zvonku, ale s praktickými postrehmi. Presne. Taký pozorovateľský, ale určite užitočný pohľad. Tak sa na to pozrime. Čo všetko sa dá vlastne spraviť? Čo sa oplatí? Čo možno ani nie je treba? Cieľom je vytiahnuť z tých podkladov to podstatné. Presne. Lebo tá škála je obrovská. Od toho, že fakt len hodíš dozadu matrac. Áno, taký ten úplne základný campervan, bez kuchyne, bez sprchy. Až po plne vybavenú obytnú dodávku, ktorá sa vyrovná, takmer komerčnému karavanu. Hneď na začiatku ale autor upozorňuje, že to nie je úplne jednoduché. Tá zložitosť a čas. No veď práve. Jednoduchá úpraha to možno zvládneš za týždeň, ak si šikovný. Ale ak chce niekto fakt plnohodnotný karaván, píše sa tam, že to môže byť klidne aj rok práce. A musíš sa naučiť všetko možné. Však stolárčinu, elektriku, vodu, kúrenie, proste všetko. Presne. A vraj veľa ľudí to ani nedokončí, lebo stratia nervy alebo čas. To riziko tam je. A potom sú tu samozrejme peniaze. To je ďalšia veľká kapitola. Co všetko teda ovplyvňuje tú cenu podľa tých podkladov? No v prvom rade, koľko stojí tá samotná dodávka, ktorú kúpiš. To je základ. Jasné. Potom materiál. Či pôjdeš do dreva, alebo použiješ trebárs hliník, ktorý je ľahší, ale aj drahší. No a potom tie špecializované karavanové veci. Vieš, 12V batérie, čerpadlá, nádrže, drezy, valiče, svetlá, solár. A toto je vraj výrazne drahšie, ako keby si kupoval niečo podobné domov. Naozaj to tak navýši rozpočet? Podľa autora áno, a dosť citeľne. Sú to veci robené do auta. Musia vydržať otrasy, majú špecifické napájanie, rozmery. Proste tá cena je niekde inde. A k tomu ešte náradie, možno prenajať garáž, ak nemáš kde robiť. Presne tak. Ono sa to pekne nazbiera, tí náklady. Tá predstava, že sa musím stať elektrikárom aj vodárom, tá môže byť trochu odstrašujúca. Jasné. Ale našťastie ten materiál spomína aj inú cestu. Pre tých, čo si netrúfajú na všetko sami. A to sú hotové nábytkové sety. Áno, to je zaujímavá možnosť. Sú firmy, ktoré robia nábytok presne na mieru do konkrétnych modelov. Často pre VV Transporter, ten je veľmi obľúbený. A čo všetko sa dá takto kúpiť? Posteľ? Napríklad posteľ, často taká tá rozkladacia rock'n'roll bed, cez deň lavica, v noci posteľ. Praktické. Alebo celé kuchynské linky, skrinky, dokonca aj zdvíhacie strechy, ak potrebuješ viac miesta hore. Spomínajú sa tam aj konkrétne firmy Maxcamp, Rejmo, Polyroof. Áno, Maxcamp skôr ako inšpirácia. Tie sety Rejmo a Polyroof sú známi výrobcovia striech, zdvíhacích aj pevných vysokých. A výhoda je, že ten nábytok často nie je napevno, že? Dá sa vybrať, auto použiť inak alebo predať bez toho. Presne tak. Je to flexibilnejšie. No a potom je tu ešte jedna alternatíva, ktorú zdroj tiež spomína. A to je? Kúpiť staršie už hotové auto. Niekedy to môže byť lacnejšie a hlavne oveľa rýchlejšie, ako stavať všetko od nuly. Kúpiť starší karaván alebo obytnú dodávku a možno len trochu poladiť. Presne. Možno budú nižšie obstarávacie náklady, aj keď treba rátať s nejakými opravami časom. Ale autor tam spomína aj ten old school trend. Vieš, staré Chimery, Westfálie. Tie majú stále svoje čaro. Hlavne na tých surferských spotoch ich vidno. Majú svoju komunitu. Majú. No a posledná možnosť, ak nie si ani kutil, ani fanúšik veteránov. Nechať si to spraviť firme na zákazku. Presne. Už aj u nás, na Slovensku aj v Čechách, sú firmy, ktoré sa na to špecializujú. Prinesíš vlastnú dodávku a oni ti ju prerobia. To môže byť fajn cesta. Podporíš lokálnu firmu, máš to podľa svojich predstav. A kvalita môže byť porovnateľná s veľkými značkami. Možno aj za lepšiu cenu. Treba si to zistiť. Takže keď to zhrnieme, tých ciest je viacero. Áno. Celé spektrum. Od tej komplet svojpomocnej prerábky, čo je pre fakt zručných a trpezlivých. Cez tie hotové nábytkové sety, čo je rýchlejšie. Aj ďalej kúpa a úprava staršieho auta, čo môže byť lacnejšie. Až po tú profesionálnu prestavbu na kľúč. A pri každej možnosti je to vlastne hľadanie nejakého kompromisu medzi cenou, časom, námahou a tým, ako veľmi si to chceš prispôsobiť. A na záver mi z toho celého tak vychádza jedna myšlienka na zamyslenie. Ak sa niekto fakt pustí do tej kompletnej prerábky sám a musí sa naučiť všetky tie remeslá, aká je tá osobná cena?
Okrem tej finančnej, možno frustrácia, chyby, kopec času. No áno, určite to nie je len prechádzka ružovou záhradou. Ale na druhej strane, aký potom musí byť ten pocit, keď to človek dokončí? Ten osobný prínos, tie nové zručnosti, to zadostučinenie. To musí byť obrovské. Vytvoriť si vlastný pojazdný domov, vlastnými rukami, to je určite niečo. Presne, takže aj toto je asi dôležitý faktor pri rozhodovaní, či sa do toho pustiť a ako.